Čaute, tu je Elo Roky a ideme spraviť menší challenge, volá sa Jebný challenge a ide o to, že s cibulou sa pokúsim trafiť autobus cez okno. Dúfam, že sa podarí. Chyť okno. Krásny večer do piči. Krásny večer. A za chvíľu bude letieť cibula. Do piče. No, tež tu je okno, tu je cibula, tam je autobus. 3, 2, 1. Kúdno teba! Do piči, odjebal som. Zatvor. Do piči. Som trafil niekoho. Piči. Niekoho sme trafili. Takže teraz rýchle upratovanie. Piče. Ja tiež. Niekoho sme trafili. Alebo niečo. Nevadí. Takže je challenge, bol úspešný. Spadni mi ruka a cibule. Lebo daj mi cibulu mi daj. Takže swaggy.